My sa musíme tu pozrieť, viete, čo pomôže seniorovi, ktorý chudák nevie, či má zaplatiť elektrinu, alebo si má zobrať lieky, že koľko majú v Čechách elektrinu. Jemu je to jedno. On sa pýta, ako on ide na Slovensku prežiť. A jemu je jedno v Bangladeši, aká je elektrina, alebo v Českej republike. My si musíme pozerať, ako ľudia sú schopní platiť energie tu. Hej. My nežijeme v bubline. Ale hovorím, Slovák sa nenaje z toho, čo je v Nemecku alebo v Bulharsku. Slovák sa naje z toho, čo vidí v peňaženke a ako má cenu tu.